Testovanie na lekárskej fakulte prebieha už niekoľko dní. V utorok testy ukázali výskyt covidu medzi študentami. Na aktuálnu situáciu na internáte sme sa pýtali dekanky Andrej Čalkovskej. Sme otestovali veľký počet študentov, okolo 150, kde sme zistili, že máme 5 študentov, ktorí sú COVID pozitívni. S touto informáciou pracoval regionálny úrad verejného zdravotníctva, ktorý to vyhodnotil tak, že nám prikázal uzatvoriť internát. Čiže momentálne sa študenti nachádzajú v karanténe, prerušili sme výučbu, v podstate sme tieto spôsoby výučby dištančnej mali nachystané, pretože sme trošku počítali, že skôr alebo neskôr k tomuto dôjde, takže od dneska je prerušená výučba, budeme pokračovať dištančným spôsobom. Táto dištančná forma výučby sa týka aj v slovenskom programe, aj v anglickom programe študentov. I hneď boli prijaté opatrenia, aby sa zabránilo ďalšiemu šíreniu koronavírusu medzi študentami na internáte, ale aby sa zabránilo prenosu nákazy na pacientov v univerzitnej nemocnici, kde prebieha praktická výučba. Rozhodnutie o uzatvorení internátu, ktoré vydalo RUVZ, padlo niekedy v doobednejších hodinách. Sme v podstate okamžite stiahli študentov z klinickej výučby z nemocnice, ale výučba na teoretických a predklinických ústavoch ešte dobiehala a študenti sa tam vlastne postupne vracali. Študenti na internáte mali príkaz ostať vlastne tam. Dôvodom je to, že potrebujeme vyhľadávať kontakty, respektíve regionálny úrad potrebuje vyhľadávať kontakty a snažíme sa zabrániť tomu, aby študenti cestovali niekde po Slovensku, prípadne zaniesli infekciu do svojich domovov, k svojim rodinám a podobne. V najbližšej dobe ostanú študenti na internáte, kde budú mať zabezpečené aj stravovanie. Momentálne je to obdobie stanovené na 2 týždne od pondelka, čiže do nejakého piatka 2. oktobra by toto malo trvať. Ako bude o nich postarané, my sme povinní im zabezpečiť stravu. Našťastie toto nebude problém, pretože priamo v objekte je študentská jedáleň, ktorá je už na toto nachystaná a vie zabezpečiť študentom raňajky, obed, večeru. Takže tak. Tých študentov, ktorí sú na internáte COVID pozitívni, tých vieme izolovať, nielenže vieme izolovať, ale už aj sú izolovaní v osobitných miestnostiach s osobitným sociálnym zariadením, takže nie sú súčasťou teda širšieho kolektívu študentov. Rozsah ďalšieho testovania študentov určuje regionálny úrad verejného zdravotníctva na základe dohľadávania kontaktov. My sme nezačali to robiť plošne, aby sme naozaj otestovali tých, ktorí v prvom rade, u koho je tento riziko najväčšie, tá pravdepodobnosť najväčšia. A potom, keď kapacita bude stačiť s odstupom času, možno, že vieme otestovať všetkých.